sú veľké indície, že keď predával svoju firmu v roku 2008 na svojho zamestnanca, ktorý zarábal 1000 eur a 120 miliónovú firmu, hej, tak teraz je pravdepodobné, že to bol iba biely kôň, kde dával tomuto človekovi svoje účtovníctvo, aby ho nemuselo prejsť daňovou kontrolou. A dodneska sa, náhodička náhodná, žiadne daňové účtovníctvo za roky 2002 a 2004, ktoré sú inkriminované, nenašlo. Pán Matovič doteraz, ďakujem veľmi pekne za pochvalu. Aj za tieto roky, aj za 2004. Ale však to majú svojho človeka, ktorého zaplatili si ako svedka. Ale vy sa samozrejme môžete preukázať teraz tým, že ukážete svoje účtovníctvo za roky 2002 a 2004, alebo odkryjete daňové tajomstvo a ukáže sa, že nie ste daňoví podvodníci. Nech sa páči, správte alebo dokážte, že ste nejakým spôsobom nezasahovali u pána Mikloša, aby vám bolo odpustené 2 milióny na daniach. Pokiaľ toto dokážete, tak potom sa môžeme ďalej baviť. Ale dovtedy vás budem považovať za daňového podvodníka. Vy, obyčajný človek, ktorý má na účte milióny. Vy ste vlastne jeden milionár a zbohatlík. A vy chcete obhajovať obyčajných ľudí. To znamená ľudí, ktorí pracujú z výplaty do výplaty. Ja som taký človek. Áno, ja som vysokoškolský učiteľ. Áno, dneska mám väčší príjem, keďže som v parlamente, ale keď odídem z parlamentu, ďalej budem vysokoškolský učiteľ a ďalej budem vždy, ako som celý život, obhajovať ľudí práce, ktorí pracujú za možno 800, 600, 700 eur. Ale nie ako vy, pán kolega Matovič, ktorý ste ťažký milionár a trnavský podvodníček. Viete si predstaviť tú maximálnu drzosť, že 500-600 eurové výplaty majú ľudia a oni preplácajú prezidentovi milionárovi jeho cesty domov za manželkou. To je podľa mňa nehoráznosť. Myslím si, že je trápne, že pani podpredsednička musí obhajovať takéto veci, čo robí pán prezident. Ja nikoho neobhajujem. Teraz sa vyhovára. Viete, ako kedy nejaký chlapec rozbil loptou okno a vyhováral sa: všetci, ktorí ste tu boli, hrali ste so mnou, tak ste tiež viny. Pán Kiska zneužil svoju právomoc a 1 000 000 eur zobral daňovým poplatníkom. Samozrejme to musí vrátiť. Samozrejme je to na zváženie, ako bude reagovať. Verím tomu, že keby to bolo v Nemecku, odstúpi. Tak čo tu máme pre Boha za prezidenta, ktorý komerčne pomáha svojej dcere, ktorý zneužíva štátnu letku na to, aby chodil domov za svojou rodinkou, ktorý si ide zahrať, som počul, tenis do Košíc z Popradu a tých 120 kilometrov nie je ochotný prejsť autom, ale musí si zavolať štátny špeciál. To sú neuveriteľné veci. To je také papaláctvo, že Kim Jong-un je naozaj šuvik. A prepáčte, aby tu Šašková potom riadili politiku štátu, veď toto je krčmová úroveň diskusie. Pán kolega nevie ani aký rozdiel medzi zábitím a vraždou. Pán kolega ani nevie, čo je to parlamentná demokracia. Takže pán moderátor, skúsme sa baviť o tom, že čo Slovensku reálne hrozí. Hrozí tu migračná vlna v prípade, že by americká administratíva začala vojnu s Iránom? No áno, hrozí. Takisto ako hrozila, keď bola vojna v Sýrii. A hrozí tu vojna, pokiaľ Turci ako členský štát NATO nezodpovedne, bez súhlasu svojich partnerov zaútočia na Sýriu, no hrozí. To sú veci, na ktoré musíme upozorňovať. A nemôžeme sa jednoducho skláňať pred tým, za to, že americká ambasáda niečo povie, tak túto pán NATO bude vrčať, besnieť voči mne, len pretože má iný názor. A robí tu z Ruska nášho nepriateľa, nebláznime. Však Nemecko a Rusko spoločne obchodujú veselo, bez problémov a my teraz sa máme hrať na to, že sankcie a nenávisť voči Rusku, kdeže? To boli naši osloboditelia z druhej svetovej vojny. Máme ich v hlbokej úcte. Rusko si vážime, sú to naši priatelia. A takto chceme pokračovať. My nechceme mať vo svete nepriateľov. Slovenská republika ani nemôže mať vo svete nepriateľov. Chceme mať dobré vzťahy s Ruskom, s Čínskou ľudovou republikou, s Kubou a s ďalšími štátmi. Toto je naša vízia zahraničnej politiky, že nekončí sa naša jediná spolupráca iba na západ. Chceme spolupracovať na východ, na sever aj na juh. A toto je ten rozdiel medzi nami a americkými podlikmi z opozície. A prepáčte, ale všetky tie invektívy, len nech ľudia vidia. Ja nechcem takýmto spôsobom reagovať. Nech len vidia, aký besný pes tu bol poslaný Matovičom do tejto relácie a iba útočil a iba nadával. My sme sa snažili rozprávať vecne, ale toto je výsledok Matovičovej šaškovskej politiky.